záverečnou, vraciam sa ticho domov, nemám vás rád nevidím. Smido! Neviem, ako som sa dostal na zem, práva, ako keď padne hammer. Ona kričí, že chce sex a moje deti zase jesť. Vyčerpali sa na MTV, že ich sami vypísme do tváre. Poďme si ťa to ešte dnes, kalite ma radšej o portrest. Pôjde raz si a screwdriver hral mi z rádia. Pripačke by všetci sedeli a takto by si spievali. Som na Angelsku, byla stará nový koverec, do toho sa mi všetci vysmiali, že takto si tam spievali. Takto sa mi ďalej nechce žiť, už teda ani môj neštív. Asi bude som na dizident, alkoholik, možno pacient. A co ma hodne do rakvy, spávte mu pol, vysíte na Tatry. Dobrom na mňa spomínajte a pritom si spievajte. Mimo tónu! Co to tam bolo? Sme tam mali.